Jedna veľká noc prešla, tá podľa gregoriánskeho kalendára a druhá veľká noc je práve teraz podľa kalendára juliánskeho. A keďže v starej pazove žijú aj evanielici, aj pravoslávni veriaci, tak všetky významné sviatky oslavujeme alebo si pripomíname aj na dvakrát. Ak oslavujete veľkú noc dnes, tak želáme príjemné sviatky, radosť a pohodu v kruhu blízkych. Pohodu vám ponúkame aj v následujúcich chvíľach. Pozývame vás stráviť s nami najbližšiu hodinku, v ktorej sa dozviete niečo od agronómky, niečo od milovníčky zvierat, niečo od šikovnej ženy s veľkým dobrým srdcom. Zavítame aj do kuchyne, kde to bude rozvoniavať a v závere nebude chýbať duchovný príhovor. Dobrý deň, vitajte! Aj v celom Srbsku, aj v Staropazovskej obci sme častými svedkami, že sa konajú humanitárne zbierky, určené pre chorých pacientov, ktorí bojujú s rôznymi ťažkými chorobami. Na liečenie potrebujú niekedy až astronomické sumy a ľudia s humánnym cítením príspejú v zbierkach. Na viacerých akciách sa zúčastnila aj Marina Kišová. Tentora sa dozvedela o nešťastí, ktoré sa prihodilo jej kolegyni a Marina neváhala a samo iniciatívne originálnym spôsobom pomáha aj ona. V štúdiu vítam Marínu Kišovu, ktorá má šikovné ruky, dobré srdce a spája príjemné s užitočným na rôznych akciách ponúka verejnosti e, svoje háčkované veci s humanitárnym účelom. Marína, prosím ťa, porozprávaj nám v poslednom čase, na akých všelijakých bazároch, akciách, humanitárnych zbierkach si sa zúčastnila a prečo, čo ťa k tomu podnecuje, lebo ty máš aj syna, aj prácu, staráš sa aj o domácnosť a ešte si aj vieš vyhradiť čas na také veci. Reci. Pavko, to tak zmieruje strašne, to je môj bensedín. A, a keď môžem pomôcť voľakomu, tak je to potom úplná rozprávka. To, to, to je to. E, Pokojný čas, e, nebolo veľa bazarov skres tejto situácii s koronou, ale to, čo sa organizovali, e, boli humanitárne bazary. E, zbierali sme ove, za, za Stefana Subotića, počujem, že sa teraz je vračil, že je dobre, tak sme šeci šťastní. E, skrz toho e, tak češ, boli tu aj nieke lokálne, pretože žijem v Banovcach, tak za školu niečo nejakým deťom. Aj všeličo, jest to tých prípadov dosť. Nie môžem ani stihnúť na všetke strany. Videli sme ťa aj na Veľkonočnom bazáre tu v Starej Pazove. Ako hodnotíš aj tú účasť návštevníkov verejnosti? Či dosť ľudí sa chodí pozerať na takéto akcie? A ako reagujú? Či chcú kúpovať, či chcú humánne dať peniaze zo svojej peňaženky pre niekoho iného? Je zaujem. Je, je, je to zaujem. Ľudia ako kej závisia aj od času, aký je čas, keď je pekný čas, to aj vlaka ľudí von a, a potom prídu. Jesto, to, jest to navšteve, ľuďom sa to páči. Nisu tu moje hračkovane hračky tu všeličo, jesto, to tchove, ženia šiju, robia dekupaž naozaj všeličo kvíliň, nemôžu sa ani napočítať. Od, od A do Z. Tak, tak. Ja som sa s tebou skontaktovala tento raz preto, lebo som počula jeden veľmi zaujímavý, aj keď smutný príbeh, ale zase s takým humaným podtextom. Niečo nepríjemné, vlastne až katastrofálne sa stalo katastrofálne. tvojej známej. Tak nám o tom porozprávaj. Čo sa stalo? Uh, Mojej kolegyni sa stalo to, že jej pre pár dní zhorel byt. Ona je z Beljehradu na Karaburme, isto to ľudia aj mohli počuť na správach. Uh, Bol ten požiar, uh, budova má 4, 5, 5 sat poschodí. Uh, ona je na piatom, tu boli štyri biti, a teraz od tých štyroch biti ovdje to nič. Uh, to se stalo v noci. Uh, a aké máš od nej nejaké informácie? Ako to ona prežívala vlastne? Podarilo sa jej niečo zachrániť z toho bytu? Nič. Nie. Mobil. Mobil aj, aj, aj laptop. To si neviem, neviem ani to. predstaviť, že človek uh, V noci sa stálo, zobudil ju dym. sa, vyžela dym, uh, uh, vylečela von. To je to. Uh, uh, poslala mi SMS. Uh, vraj, uh, cijeli moj život zhorevu. Ja sam ju s navolala Čo se stalo, čo, ako Pravi, evo, seđim na ulici I lađim ako celi moj život hori Njim to ničin Ali, ničin Naozaj <laughs> A čo to v tebe potom vnútri vyvolalo? Pretože na základe toho si sa asi rozhodla na ďalší humánny čin, jedinečný, nie. originálny. Tak nám aj o tom porozprávaj, ako o, jej pomáhaš. Ka, kača je veľmi milá osoba. Spolu robíme asi rok a pol. A, a ba, ba, baš sme... Baš sme Hovaj, Aj... Rozmýšľala som, keď mi to hlásila, nemohla som spať, nevedela som, rozmýšľam si, ako jej pomôcť. Toto je, to, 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 to je e, veľká suma, aby som jej teraz pomohla, nemôžem ja riešiť jej problém. A e, potom som rozmýšľala, ako čo. E, firma, ktorú robím, náš riaditeľ, je, na je naozaj pomohol. E, Ale potom sme sa i my ostatní dohodli, kto ako môže, kto koľko môže, aby sme jej pomohli, aby, aby zazmala svoj dom. Ona žije sama so synom. A pardon, ona teraz ako bude ten byt nejak rekonštruovať alebo si hľadá nové bývanie? Bude sa konštruovať. Takže na to treba. To, to je tá nejaká informácia, ktorú máme. Aj, ako si teraz... sa rozhodla, že jej pomôžeš? Rozmýšľala som ako, nemám ja tú veľkú sumu, aby som jej dala. Dala by som jej bez rozmýšľania, aj potom si rozmýšľam. Toliko raz sam už sazučastnila v tih humanitarnih akcijah. E, e, Toliko e, dječi dostali, a, a, a sponj, e, jednu čast te sumi, ktore im načim za liječenja, takže sam predala tijetu i prečo bi sam to nje urobila i za nju. Moja je. A potom, bolo mi čaško, volala sam ju, njemala sam jej čislo računa, O, volala sam ju, a som je i pojedala čo planujem, ona <laughs> začala plakać. A, ali je potom je i prijateljka vola tu, pa je i telefon i povedala ja ću poštiti njim to problema, zrijađi me to. A i tako sam začela na, na, na Instagrame i na Facebooku každođene, džene uh, njekoliko hračijek, a, a všetko to čo se preda iđe, iđe jej na račun. A keďže je to teraz taká výnimočná situácia, pretože doteraz to boli väčšinou tie humanitárne zbierky pre choré deti, a toto je naozaj výnimočná situácia, vidíš možno nejaký výrazne iný záujem verejnosti, že chcú pomôcť, kúpia si, alebo je ten záujem. E, ešte, ešte čas, aby som rozprávala o tom, to, to, to trvá to len pár dní, ale, ale za, vidím, že je to záujem. Vidím, že je to záujem, ľudia sa spýtujú, ej, môže, nechcem napríklad, z zokto ká, dinosaurus, sa môže zelený? Môže zelený, počkáš pár dní, ale bude. Takže dohodneme sa aj, aj chcú ľudia, chcú ľudia pomôcť. Tak, veľká pochvala a klobúk Ďakujem. dole pred takými ľuďmi, ktorí z, do, z veľkého širokého srdca robia takéto, Humanitárne akcie, zbierky a možno na záver ešte, e, ty si po sociálnych sieťach znám a týmito hračkami teraz je jar. Máš možno niečo nové, rozrobené, nejaké nové idey, Na čom teraz mm. pracuješ? Čo sa tých ručných mm. prác Ešte stále veľká noc, vajíčka, zajace. A potom rozmýšľam si, ne, neviem, toto za kačunok sa rieši, pak to, čo chce, urobíme. Urobíme všetko za ňu. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našla ďakujem, čas vám, že si... a želám ti, aby to dobro, ktoré z teba ide, aby sa ti aspoň stokrát vrátilo naspäť. Ďakujem. V Starej Pazoveči už v centre parku na námestí, ale aj vo vedľajších uliciach denodene vidíme túlavé psy, túlavé mačky, ktoré buď niekomu utiekli, alebo ich niekto vyhodil, alebo sa na ulici už narodili. Prejdeme vedľa nich takmer bez povšimnutia. Občas zahromžíme, že s tým treba robiť poriadky, no málo kedy sa k zvieraťu skloníme, aby sme sa mu prihovorili, pohľadkali ho, prípadne mu vyťahli z tašky nejakú dobrotu. Aj keď by tento problém mali riešiť kompetentný z vyšších miest, pochvala a klobúk dole pred všetkými, ktorí si vedia také zviera zobrať k sebe, aby sa o neho postarali. Viktória Dolinajová žila od detstva obklopená zvieratami vďaka už nebohému detkovi, ktorý choval sliepky, husy, psy aj mačky. Tu sa zrodil pozitívny vzťah k týmto malým tvorom a dnes sa Viktória s partnerom starajú o početnú skupinku zvierat, ktoré si vzali z ulice. Okrem jedla či pohľadkania potrebujú tieto zvieratka oveľa viac. Taká nejaká osnova všetkého je vlastne um, kvalitná stráva. A uh, keď že na zjaviacej, kedže je tu aj mačiga i psol, um, no teda trochu se boji sivirata, takč koje je to na nejaki mesačnoj urovni, Ale môže se povedati že je to asi nekoliko kodđes jatok dinara. Um, no, ale na, na to všetko možeme pridać aj veterinarov, koji je s času na čas učiće potrebni a že vlastnje mi pracujeme na tom, ja vlastnje pracujem na tom, a bi všetko bolo v prevencije. Čiže prevencija je kvalitna strava, prevencija je očkovanje, prevencija je nijaki kvalitni život bez stresu, A ta prevencija potom prinjese k tomu že su oni dlhodobi, že su šťastni, že su trochu možno i tlsti. a že vlastne e, mám pocit, že sú šťastní s nami. A my sme asi nespomenuli ešte, že odkiaľ vlastne sú tie zvieratá, odkiaľ k vám prišli, prečo? Aj čo na to hovorí okolie, možno blízky, partner? E, no teda všetky zvieratka sú na mzolíce, bohužiaľ. E, bohužiaľ e, v zmysle, že asi nie iba v Pázove, celi krajini je taka dost zla situacija čo se tika uličnih zvijerat, a vlastnje uh, ljudi asi nje hapu, že uh, tije ulične zvijeratka asi nje spadli z njeba, ali bazini planeti, ali že tije ulične zvijeratka vlastnje su takim dvostljetkom... Uh, nezodpovedného správania ľudí vlastne. Keď príde čas na to, teda keď psiček, alebo mačička má nejakých 6, 7, 8 mesací, aby sme ich dali na sterilizáciu, čiže na kastraciu, lebo ľudia si asi myslia, že to nie je prirodzené, ale z na takú generálnu situáciu, čo sa týka uličných zvierat, te da zaopakujem, nije i bav pazove, ali je bo vojvođenje, ali naoziv cijeloj krajinje, že e, prosće, z jedne strane su im jernjejiši, čiže nje laka ih ulica, e, nje laka ih tem neki instinkt, a bi sme tak povedali, a s druge strane prosće, robime na tom, bi ih bolo menje i nježja Každodenným spolunažívaním s týmito štvornohými miláčikmi Viktória odpozorovala, že každé zviera má iný charakter, iné typické správanie. Dalo by sa povedať, čo zviera, to jedinečná bytosť. Mačky sú také, že tu asi s tréningom neurobiš veľa. A takže mačky sú také, že proste, aká sa narodí, takú ju máš. Um, je tu možno, tak možno trochu dać nejake korekcije, ali prosto mački su uplnje vlaštne bitosti. A z jednej strani, um, psički, psikovia su, su taki, že um, sa s nimi asi da robić. Ale aj s nimi, ako čo ste si mohli všimnúť, aj oni majú také charaktery, že nejaké sú poslušnejšie. A napríklad máme tu jednu takú podarenú, ktorú ja si nemôžem kontrolovať. A proste um, jej meno ja poviem asi stokrát denne. Keďže zvierata žijú aj vnútri v dome a slobodne sa pohybujú po izbách, chovateľia zvierat musia častejšie zobrať do rúk pomôcky na upratovanie. Nie. Ak by sa neupratovalo čo len pár dní, hneď by to bolo vidieť. V nejakom chladnejšom čase, teda počas zimy alebo jeseni, keď oni plznú, sú tu chlpy na všetky boky a proste e, nevyhnutné je každodenné upratovanie. Nie je to upratovanie akože v zmysle, že to naozaj teraz od, od A do Ž, ali tak je visavanje, tako je, tak je učjeranje povrhov, roznih, atak. Takže vlastne možno sa môže povedať, že ľudia, ktorí majú zvieratka, vlastne častejšie upratujú svoje byty a svoje domy, ako možno niekto, kto zvieratka nemá. Vy takým spôsobom pomáhate tým zvieratám z ulic a sú aj iné nejaké združenia, organizácie. Možno spolupracujete s nejakými inými združeniami, No te da moj partner ja zame taki jednotljivci, prosto milovnici živočihov, nije zme žadne združenje, a ljubo nič takje, iba prosto mame taki pozitivni postoj gunjim, prosto će se snaži pomoć koje koje je v našoj maci. A vlastnje uh, su v pazove, su v celom srpsku takje združenje, uh, gdje ljudja možu aj prispjeći, a ćeš se možu informovat da je dokovać, te da bohužija ljunaz je m, taka situacija že velje ljudi asi asi nje vije že e, se sučka napriklad može daći na sterilizaciju už za šest mjeseci, a že to upanje prirodnije a že se ona zotavi priliš rihlo, Po tej operácii asi, asi dva dni, po, po dvoch dňoch je on, sučka už na nohách a proste aj ten vlastník, aj ten pes sú mierni do konca života. Konkrétne ja sa zaoberám najmä mačkami. a te da to je takva Facebookova e, vlastnja skupina gdje m, mi organizujeme tak jako e, humanitarne licitacije na pomoć mačkam ktore e, su hore od takve zlašne horobi ktora do pred rokmi e, sa dala vi To a toto je taki eksperimentalni lijek Viktori sa ukazal veljmi dobri širom sveta, je to vlastni ameritski lijek, a znovu asi na, na naše njejake plati, priliš drahi, no tak mi usilujeme tim vlastnikom tih mačijek po sposobom že predavamo buć garderobu, buć obu, njejake možno predmeti na, na dom, njejake... Če ja vijem knjihi, a tak je prosti rvozne predmeti, a m, tim predajom vlastnje všetki tije penjaški ktore zoskupime, prosti se kupite mlijek, a m, možem z velkim nadšenjim povedati, že mame už až asi stovky mačiek, ktoré sú vyliečené z tej hroznej choroby. Podľa slov Viktórie, každá živá bytosť si zasluhuje dobré podmienky pre život a mali by sme sa správať pekne nie len k blízkym rodine, kamarátom a ľuďom všeobecne, ale pekne by sme sa mali správať aj k zvieratám. To sú živé bytosti. a ja mám nejaký pocit, že časom nejako ľudia majú trochu lepší postoj k živočechom. Uh, ja by som tak povedala, že uh, asi by nemal každý mať ani mačku, ani psíka, a že um, by možno ľudia mali um, byť um, si vedomí, že to je živá bytosť, ktorá tiež potrebuje niekedy lekára, ktorá tiež potrebuje kvalitný život, kvalitnú stravu a proste ja by si premysleli o tom, že um, ak si chcú väznúť psíka alebo mačku alebo... niektóry inną żywociuchy, że proste to jest takie no i je to jest to odpowiedzialność. Jest to odpowiedzialność a te psiki, te maczki, najmniej maczki, jak są zdrowe, jak są a... kwalitne, jak żyją kwalitnie, te mogą dożyć aj 20 lat. V tohto roku je jar trochu chladnejšia, než to bývalo po minulé roky a počasie veľmi ovplyvňuje práce v záhradách, na dvoroch, poliach, sadoch, viniciach. Či mešká jarná sejba a ako to vyzerá koncom apríla v tejto poľnohospodárskej oblasti, to sú témy, ktoré zaujímali kolegyňu Zdenku Kožíkovú. Je koniec apríla, ale chladné počasie, najmä chladné rána, tiež aj dašť v polovici tohto týždňa prerušili započatú jarnú sejbu, ktorá by podľa všetkého už mala byť ukončená, ale kvôli tejto situácii, ako som aj uvodom povedala, ešte stále trvá. Najmä sa seje soja a kukurica. A koľko tohtoročná jarná sejba meška, to je otázka pre Mariu Hricovú, agronómku zo Starej Pazovi. Ano, maće pravdu. Špeti svitska je jar, mamet je temperaturne amplitudi od 25 stupnje do minus 2, takže jednoduho se i basa prolongirala. Konkretnije u nas napretku se ješće zakončuje sa se sejba soji a posijate je takih 50% kukurice, znamena mene ješće takih 50% način posijać, a i osivova kukurica je ješće potrebne posijać, ktora je za vlažovacom sisteme. A, ko, mislim, dosta sa meška, djakuju tomu što su temperaturi zeme niske, Konkrétne od týchto e, siačín v e, Chotáre vidím, že a, je vlastne takých 95% aj zasiate. Naši sedliaci vedia, že je potrebné posiať kukuricu tam do džura do konca apríla, aby mala dobrú úrodu. Znamená, každý deň, keď sa v tomto maji mesiaci, úroda sa zmenšuje na, na, na dennom nivou. Konkrétne u nás napredku sa zakončuje sejba soji, a ravi ime tih 50% način kukurice zasjeđa, ali to sa poseje do konca aprila mesijaca. Čo sa tika sijačin, situacija konkretnije u nas, vlastne celom pazovskog otari je taka, že cukrova repa je zasjeta na čas višla, A aj ona sa s tými temperatúrami borí, mame, mali sme na temperaturi aj 25 stupňov, aj minus 2, povoľa keľko ráno, na šťastie naše, tie nízke temperatúry netrvali dlho, takže zvykala si, aj ďakujúc tomu, vyzerá ešte celkom solidne. Sklopí sa dobrie, mali sme problém pár dní s repinu pipov, tu sme striekali normálne, aj zachránili sme ju. Problém, čo sa týka cukrovej repy, ešte sa aj hrčky, ktoré sa zjavujú pohotove tu v Novopazovskom čiasky hotára. A, dnes konkrétne ideme striekať cukrovú repu proti burine. Znamená, že je to už formovaný úsev aj že sa to môže pekne robiť. Ďalej podľa, po a, cukrovej repe siáta je slnečnica. slnječnica, tu konkretnje mame obilnjenu ktera višla peknje. U nas je to pozdješije zasijato, ali tu je vihad, zaznamena tu su kotile, kotile do neljistoki. Čo se ti ka ona je njih taka termofilna, jej i ti mrazi konkretnje nje, nje smetaju. A čo se tiče problematike na slnječnici, to je tak čije znači hljadeć poljne miši, a hljadeć je hrčki. Prebaju nas naprijed kad je ta parcela surduku, tak ćeš sa tam zjavuju. Za na tim se način pozabavići. Čo se tika soji, aj kukurici, Aj toho máme zasiato aj pred takými dvoma, tromi týždňami. To sú termofilné kultúry, znamená, ak sú veľmi slnko, aj oni sa nejako, aby sa zjavili ponad zem. Jednoducho sa zdržia pod, pod zemou, čo je ich šťastie. Zdá sa mi, že teraz temperatúry budú vyhovovať na týchto idúcich dňach, Aj plus, že dostávame tieto dažde, spršky, vindu. posvetih to svijatkova i misliš da to bude u porijatku. To čuješ ti je ne, že vlastne i jari imali smo priliš suhu u vodu, každe ih to vlastne više od zahradi moho da, si to všimnušte. Da, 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 da zimne vlhkosti veľmi malo, a ti to Vel, dažde? Veľmi malo zimske vlhkosti, a malo tihto spršoga. spršog od noveho roku, znamena do teraz na našem hot, našom hotari spadlo takih 100, 105 litrov. Za u aprile, bez jacimizme, mali, už uh, tieto ozime, ozime u sebi pšenjica i jačmini, že velmi trpeli, bolo je odhadzovanje spodnih listov, uh, uh, jednoduho nje, nje si ani tem hnoj koji je hođeni, zna ten dusik z ureja iz kanoanu, že bih ovi užili, takže... teraz po týchto dažďoch, počiatkom apríla, počeli ho využívať. Aj teraz tak dostali tú zelenú peknú farbu, aj sa pohli, po vidí sa, že, že to ako sa podobá na, na pekní, peknú obilninu v Hotári. Na nich, konkrétne teraz po týchto dažďoch, aj keď sa temperatúry stúpnu, sa počínajú zjavovať choroby typa škvrnitosti na pšenici septori, a múčnatka, znamená pepelnica, aj hrdza kým na jačmení Pirenofora a Rinchosporium. Znamená, po týchto dažďoch, idúci týždeň, na si to pozrieť, vidím, že veľa poľnohospodárov v Chotári nestriekalo vôbec burinu v pšenici a jačmení, znamená, ak to budú idúci týždeň robiť, način, že by si tu dodali potom aj fungicid, lebo väčšina týchto sortov odrodov je citlivá na tieto choroby. znamena ljem, a, pošto pšenica nje vizera visoka hotari, ali ona svoje fazi, fenofazi prehadza, takže zna, znamena način debaći na to, koji sa herbicid buđe použivać. Už ona prešla tu fazu 32, ke sa použivaju klasickije herbicidi, načim použivać tije tipa mecufuron, metila, sekatora, aj takých, ktoré sa môžu používať, aj keď pšenica pohnie do, do stebla. To, to je, znamená e, typické viazané teraz za pšenicu aj za jačmeň. To je záverom ako nejako vaša rada možno všetci tí, ktorí rozmýšľajú a všímajú si takéto povečernostné podmienky, že je vlastne koniec apríla, starčia, nestarčia, je rada, aby poponáhľali a ukončili tú jarnú sejbu a v prípade dobrých agrotechnických opatrení, že by uroda aj úroda mala byť dobrá? Áno, radím, aby sa zakončila tá sejba do konca apríla, znamená, lebo každý deň máji jednoducho zmenšuje úrodu na deň gent, no ni bou, A medzi tým chcem sa vrátiť aj na to, že to, čo je posiate pred dva, dvoma, tri, troma týždňami, konkrétne znamená na tú kukuricu, a, aj na tú soju, to je v zemi, aj to pred troma týždňami to má kore, koreň, ktorý je dolu, stojí a, a znamená tá klica nejako nevychádza ne do, do... Jednoducho to je termofilná kultúra, potrebné je, je, je slnečko, aj vláha, aby vyšlo po týchto sviatkoch, znamená, keď spadne táto dozda, zda sa mi takých 20 litrov, že je prognozirano, aj keď tieto temperatúry stúpnú, ako čo meteorózy vravia, že to bude všetko v poriadku, že tie obilnení vintu. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a za všetky tieto rady. Teda vypočuli ste si, aká je situácia v Pazovskom chotári. Sice mnohí indi, individuálni podnohospodári už ukončili zo sejbov, ale sú aj takí, ktorí nestačili kvôli podmienkam, o ktorých sme hovorili. A závero zostáva nám iba veriť, že naozaj maj prinesie stabilné počasie a že všetky práce budú ukončené v apríli. A potom už zostáva iba nádej a očakávanie podnohospodárskych výrobcov, že rok bude úrodný. Isté je to pre všetkých príjemný pocit, keď im doma v kuchyni niečo rozvoniava z rúry a ledva čakáme, kým ochutnáme. Dozvedeli sme sa, že jeden staropazovčan, muž, sa šikovne zvrta okolo pece a vie upiecť výnimočné škvarkovníky. Museli sme to ísť preveriť a vypýtať si recept. Do tejto domácnosti sme sa vybrali preto, lebo v starej pazove sa hovorí, že Michal Fabian vie robiť výborné škvarkovníky, tak sme to museli prísť pre preveriť. Pán Michal, viete, čo ma najprv zaujíma? Všetci v Pazove vás poznajú pod menom Denis. Áno. Tak čo, Michal či Denis? Odkiaľ to meno Denis? Denis mi je ešte... E, keď som bol maličký, ja neviem, možno 5 rokov som mal, e, vychádzal ten e, kreslenie romány. A ja som bol taký, nie že som e, zlý, ale dobrý, ale živý, ako by povedali naši ľudia. Že netrpelo ma mesto, znamená, e, všade som pobehal. Takže potom, tak vám tak, zostalo tak, Denis. Tak vám, áno, zostalo mi Denis aj e, aj Mnohí ani nevedia mm. iné meno. Takže iné meno, áno. E, bolo takých prípadov, že som dostal pohľadnicu. Pravim vodi na biljetah grecku, talijansku, pisalo je, Denis Stara Pazova prišlo. <laughs> Bez adresy? Bez, no, jednoducho, len Denis Stará a to prišlo. A ja vás poznám dlhé roky, ale iba z videnia. Vy ste ma ešte kedysi dávno vozili, ja my som do Bratislavy. Ja pamätané. A povedzte mi, ja o vás nič neviem, ako vy žijete, či ste v dôchodku, či niekde pracujete, čomu sa venujete, čo robíte? Pa dôchodku som, ale skrz aj dôchodku, taký, aký je, takže musím ešte dorábať. Takže viacerý ma týma toka. E, Teraz robím u jedného kamaráta ako automechanik. A nie som automechanik, ale tak ako pomocník. Odídem aj do e, zásoby, súčiastky pre auta, do Belehradu, do Nového sadu. V Lifame som to robil e, 20 rokov, bol som šofér aj ako v komerciáre mm -hmm. som robil, takže... A počula som, že aj v Červenom kríži ste ako šofér. Áno, aj, aj v Červenom kríži. Aj v Červenom kríži. To, keď idú na dovolenku, keď sa e, dávajú tieto... No, Ďakujem, rýchlo krásne. som chcel povedať. E, balíky pre tých nemocných, e, čo nemajú nejaké príjmania, tak potom e, už všetci ma poznajú, tak potom idem, rozvážam to. Niekedy aj celý mesiac. Uh -huh. A ešte viem, že robíte veľmi dobré víno. Tak aj, aj táto A, oblasť vás zaujíma. Aj pestujete hrozno? Áno, máme. E, mali sme e, vinohrad e, väčší. Kým e, otec bol živý, on to robil. Ja už toľko som nestíhal. Takže e, potom som... Aj bolo, ako by som povedal, blízkosti ceste. виноград. Так що не можешь клюд, не можешь покой. E, Сидим на терасі, прашишься, так мусишь день ну, то потом можем и дома быть, как будем внутри сидеть. Mm -hmm. Но тобто, мы нам мусишь ать свое сукромья, чтобы нормально, на кто никто не вирушил, некогда человек хочет быть и сам, Ні, що не же никого не хочет, а хочет быть едно духо сам, трошка са, svoje myšlienky prebrať a tak. Áno, áno. Mám voľný čas, keď mám, chodím kosievať, chodím kosiť do, do Vinohradu, po domách takto kosiť. Potom počal som nejaké s týmto a s drevom niečo robiť. Potom evo, máme takú malú knižnicu, keď niečo, tak potom si aj ja niečo prečítam. A to, to mi ostal ako nejaký zvyk, keď som výfame robil, keď som niekoho čakal, keď som vozil. Tak potom najrychlejšie prejde čas, keď čítaš. Pekné. Takže... A keď sme ku vám vchádzali cez dvor, tak ste mi ukazovali niečo na dvore. Nejakú hojdačku vyrobenú. Z čoho je vyrobená? Aj sme sa dohodli, že to je zaujímavá téma, že prídeme aj na budúce s kamerou. No, to je z odpadného materiálu, znamená, Bavil som sa aj týmto zámočníctvom, bravariou, vodovodom. S kamarátom sme robili možno 20 aj niečo rokov, popazové, kúpeľne, sprevádzali po domách a tak. Takže všetko, čo mi ostalo, tak som to potom dal dokopy a niečo sa vždy môže urobiť. Tak na dvor sa prídeme s kamerou pozrieť na budúce, ale teraz sa zamerajme na tie škvárkovníky. Čím to je? Prečo počúvam po Pazove, že Denisové škvárkovníky sú výnimočné? Pa... Čo je také výnimočné v tom recepte? Pa výnimočné, myslím, že e, no, mnohí možno povedia, že je to nie tak, ale ja myslím, že je. Na veľa mestov sme robili po Pazove a jedna stará babka povedala, že keď robíš pre niekoho a s láskou to robíš, Takže vždy sa podarí. A myslím, že tu niečo je. Že, že neviem, ale myslím, že je. Takže no, v podstate zaujímalo ma všetko. Takže a mám rada to robiť, takže urobím, nie je problém. Mm -hmm. nie, aj keď prídem aj z roboty, alebo už niekto ak príde, takže už vedia aj títo kamaráci zo Slovenska, čo chodia. Aj tam som robil na Slovensku, Púchove, Bratislave. A ste špecialista, odborník len na škvarkovníky, či všeobecne v kuchyni Robil majdera? som aj v trúdlu, aj v salovníke, aj kýfle. keď bola kýfliada v Pazove, to bolo možno aj pred po, možno aj 30 rokov, e, tak prvú cenu som dostal. Wow, krásne. Tak, mohli by ste nám povedať e, doteraz, čo ste spravili, čo, ako to cesto vzniklo, čo ste tam dali? No normálne, ako do cesta, čo ide, znamená múku, vodu, mlieko trochu, droždie, aby to nakyslo. Aj jedno vajce, soľ, znamená do droždia, do mlieka ide cukor trochu, aj vy, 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 vymiesi sa. Som zvedáva, čo teraz ďalej. Cesto ste rozťahli, rozvaľkali a čo bude ďalej nasledovať? Škvárkovníky a škvárky som ešte nevidela tie až... E, škvárky, e, voľa keď teraz je to, e, hovorili, že to bolo ako e, chova za chudobu. Teraz už e, tie škvárkovníky sa luxus, Áno. lebo jeden kilogram škvárkov je aj tisíc dinárov. Áno. Znamená, ak potrebujeme, jeden kilogram nepotrebujeme, ale možno trochu viac ako pol, takže nie je to tak ani lacné. Vlastne. Áno, ja som v obchode chcela minule kúpiť takú malú škátulku škvárkov za 400 dinárov, tak mi je bolo aj ľúto za toľko peniazy za takú malú škatulku. A kupujete bežne v hociakom obchode, alebo máte nejaké od niekoho domáce? E, alebo domáce, alebo mám Ajde, teraz bih se možno nemislio povedat kamerata Nediju se, ktorima zasobuje, s takvima Mhm. Mm Aha. A ďalej je postup takýto. Škvarkami premažeme polovicu cesta, prikrieme ho druhou polovicou, vyvaľkáme, opäť polovicu premažeme škvarkami, prikrieme čistou polovicou, vyvaľkáme a takto opakujeme aj 4, 5 či aj 6 vrstiev. Potom formičkou vykrojíme kolieska, ktoré kladieme na vymastený plech. Pagáčiky potrieme rozšlehaným vajcom, posypať môžeme sezamom či rastcov a v rúre sa pečú asi 15 minút pri teplote okolo 230 stupňov. Takým sa toto upieklo v rúre, krásne rozvoňava v kuchyni, tak sme sa vyrozprávali všetko zaujímavé, e, som sa od vás dozvedela. A čo povedať na záver? Dobrú chuť. <laughs> tak ja teda ochutnám tento no, horúce je, takže a ešte horúce. horúce no. No. Ale najlepšie sú teplé. Ak e, niekto nesmie skrz žalúdka. Aha, aha. Ak nie je problém normálny, že najlepšie Ďakujem sú teplé. Ale voňajú skvelo. Tak ja, ja myslím, že to bol veľmi dobrý nápad, aby sme prišli tuto k Michalovi Fabianovi alias Denisovi, aby nám pripravil tieto prekrásne škvarkovníky. Kým pravoslávni veriaci slávia veľkonočnú nedeľu práve dnes, evanielici si pripomínajú prvú nedeľu po Veľkej noci a na túto tému bude aj dnešný duchovný príhovor z úst farára Hložianského a seniora Báčského Jaroslava Kopčoka. Zamýšľať sa bude nad veršami 20. kapitoly z Evanielia podľa Jána, v ktorých sa hovorí o tom, že po vzkriesení Ježiš prišiel do kruhu medzi svojich učeníkov a jeho prvé slová boli pokoj vám. Pozývam vás, aby sme sa zamysleli nad Božím slovom, tak ako je dnešnú prvú nedelu po Veľkej noci napísané v Jánovom Evanieliu 20. kapitole v 19. 20. verši a od 24. po 29. verš následovne. V ten istý prvý deň po sobote, keď už bola tma a dvere, kde boli učeníci, boli zatvorené zo strachu pred Židmi, prišiel Ježiš a postaviať sa do prostriedku riekol im, pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky aj bok. A zaradovali sa učeníci, keď videli pána. Tu však Tomáš, jeden z dvanástich, príjmenom dvojča, nebol s nimi, keď Ježiš prišiel. Povedali mu teda ostatní učeníci, videli sme pána. Ale on im odpovedal, ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím do, ruku do boku, vôbec neuverím. Po 8 dňoch zase boli jeho učeníci dnu. Aj Tomáš bol s nimi. A prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, a postaviať sa do prostriedku riekolím, pokoj vám. Potom hovorí Tomášovi, daj sem prst a pozri sa na moje ruky daj sem ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu povedal, pán môj a boh môj. A Ježiš mu riekol, pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. Amen. Milí bratia a sestry, milí priatelia, keď sa odohrávajú udalosti opísané v prečítaných slovách Jánoho Evanielia, už je po vzkriesení. Pán Ježiš stal z mŕtvych a ukázal sa Márii Magdaléne, ktorá šla a zvestovala učeníkom, že videla pána. Peter a Ján potom išli k jeho hrobu a presvedčili sa, že hrob je prázdny. No a Ján potom, čo videl, že hrob je prázdny, máme napísané, že uveril. Napriek tomu, ešte v ten istý večer, keď učeníci boli dnu, zotmelo sa, prežívali strach. Uchýlili sa do domu a zatvorili za sebou dvere. Nie je to zvláštne. A miesto toho, aby sa radovali, že Ježiš žije, oni majú strach. Pán Ježiš práve porazil toho najväčšieho nepriateľa, smrť. A oni sa zatvorili zo strachu pred Židmi do domu za dvere. Počuli, že hrob je prázdny, ale strach pred smrťou ich zvieral ďalej. Nie je tá situácia učeníkov rovnaká ako mnohých ľudí, ktorí počuli o vzkriesení Ježiša a napriek tomu ich premáha naďalej strach zo smrti. Vedia o tom, že Pán Ježiš je víťaz nad smrťou. Vedia, že je darcom väčšného života. Ale žijú tak, ako by to nebola pravda. Tak ako pri tých učeníkoch aj dnes platí, že až stretnutie so vzkrieseným Ježišom Kristom prekonáva strach. Učeníci sa skrývali plný strachu, ale Ježišov príchod ten strach zahnal. To nám hovorí, že pokiaľ sa osobne nestretneme s Pánom Ježišom Kristom, nezažijeme Jeho prítomnosť v našich životoch, tak strach zo smrti bude v menšej alebo väčšej miere stále prítomný v našich životoch. Hľadajme preto pána Ježiša v jeho slove, stretajme sa s ním na modlitbe, vo večeri pánovej a budeme nielen oslobodení od strachu zo smrti, ale budeme sa radovať z jedného nového života s ním a zaslúbeného večného života. A to druhé, čo chcem zdôrazniť, sa týka Tomáša. V prečítanom texte je o ňom povedané, že nebol v kruhu učeníkov, keď sa tam objavil Ježiš. Učeníci mu síce svedčili, videli sme pána, ale on im neveril. Chcel rukolapný dôkaz, aby mohol uveriť, že Ježiš je naozaj živý, skutočný. A to, čo som povedal o strachu, platí aj o viere. Koľký tak ako učeník Tomáš počúvajú zväzť o živom Ježišovi Kristovi. Počúvajú možno aj naše osobné svedectvá o tom, že je reálny, živý a napriek tomu stále neveria. Takže ďalšie dôležité poznanie by mohlo byť o tom, že žiadne rozprávanie o Kristovi, ale jedine osobné stretnutie s ním prebúdza vieru. To bol príbeh Tomáša, ktorý tak ani nebol neveriaci, len potreboval naozaj sám prežiť to svoje stretnutie. Byť sám osobne oslovený Kristom a nie len o ňom počuť od iných. Milí bratia a sestry, Skutočná živá viera sa rodí v osobnom stretnutí s pánom Ježišom Kristom. Túžme preto po každodennom spoločenstve s Kristom a zažijeme to, ako on premáha náš strach, dáva nám odvahu a vieru prekonávať všetky nástrahy života. Amen. Pomodlime sa. Pani Ježiši, ďakujeme, že keď po tebe túžime a hľadáme ťa, ty sa nám dávaš poznať ako živý a reálny. Ďakujeme, že každé stretnutie s tebou vyháňa z nás strach a prebúdza vieru. Prosíme, oslovuj nás svojim slovom a darmi svojej milosti, aby sme zotrvávali s tebou a vo viere očakávali, na plnosť života s tebou vo večnosti. Amen. Milí diváci, vyčerpali sme všetky obsahy pripravené na dnes. V závere ešte dve pozvánky na koncerty. Dnes, 24. apríla, kedy vysielame premiéru, sa o pol u 8. večer v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať koncert folklórneho súboru Dukát. A zajtra, 25. apríla, rovnako v divadelnej sále Stará Pazova o 19.30 vystúpi kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič. Ešte spomeniem zo pár mien. Juraj Marek Jaroslava Jaroslava, Jaroslav, Jarmila, Lea, Miroslava. Viete, čo spája tieto mená? Že idú v kalendári rad radom za sebou deň po dni, od dnes do konca mesiaca, takže nositeľia týchto mien slávia meniny a veru v starej Pazove je dosť ľudí s týmto frekventovanými menami. Všetkým oslávencom blahoželáme, Všetkým, ktorí slávia Veľkú noc teraz, želáme krásne sviatky a všetkým divákom vďaka za pozornosť. Pri novej časti sa stretneme presne o 7 dní. Dovtedy sa majte krásne.